U Deichmanna pracujem 2 roky a 3 mesiace. Mám 28 rokov a pracujem ako predavačka. Moja práca zahŕňa veľa činností vrátane príjmu tovaru, zakladania tovaru a tiež komunikáciu so zákazníkmi. Všetci máme na starosti pokladňu a aj ostatné činnosti. Naša práca je rôznorodá. Nie je nutné, aby sa len jeden jediný určitý človek staral iba o pokladňu. Pracujeme s tovarom a zároveň obsluhujeme zákazníkov. Takže všetko je prepojené. Hneď vám prinesiem aj ľavú topánku. Máme ju v sklade. Silvi, idem do skladu pre topánku. Jasné. – 12. septembra to bude rok, čo pracujem u Deichmanna ako predavačka. Popri tom študujem záhradnú architektúru. Ahoj, ako sa máš? Dobre, a ty? Na svojej práci mám najradšej dekorácie, je to pre mňa zábava. Keď dostaneme nové modely, rada ich v predajni aranžujem. Jednoducho si to užívam. U Deichmanna som začala pracovať, pretože jednoducho milujem topánky. Je to tiež motto našej firmy a to sa mi páči. Vášeň? Áno, na topánkach proste fičím. Každá topánka má svoj príbeh, či už tá s podpätkom, alebo plochá, rovná, ozdobená, jednoduchá, športová alebo detská. U Deichmanna pracujem rok a 7 mesiacov. Na mojej práci ma najviac baví komunikácia so zákazníkmi. Pre mňa bolo na začiatku najťažšie zvládnuť systém radenia tovaru v predajni, obsluhu pokladne a naučiť sa komunikovať so zákazníkmi. Na začiatku sa mi práca zdala náročná, ale rýchlo som sa zorientovala. Podľa čísla sa to má zaradiť sem. Keď do týmu príjmame nováčikov, musia byť rýchlo zaškolení a cítiť náš pozitívny prístup k ním. Nemali by sme zabúdať, že sme začínali rovnako ako oni a že na začiatku ide všetko pomalšie. Nejde to skrátka tak rýchlo, ako sme sami u seba už zvyknutí. Musíme byť trpezliví. Bolo by lepšie dať tie krabice na túto stranu, pretože by zákazníci mali mať možnosť prechádzať po oboch stranách. Pre mňa bolo celkom jednoduché zvládnuť firemné predpisy, pretože u nás je všetko presne popísané v šanónoch. Vždycky sa do nich môžem pozrieť, čo ako má byť urobené, ako je to správne. Systém samoobsluhy Rackroom uľahčuje prácu. Nemusím stále behať do skladu a hľadať zákazníkom požadované veľkosti. Skoro všetok tovar je v predajni a to ušetrí kopu času. Od tej doby, čo tu pracujem, som si dosť zlepšila komunikačné schopnosti, čo je pre život veľká výhoda. Vyhovuje mi možnosť pracovať na skrátený úväzok. Robím asi 15-20 hodín týždenne. Okrem tejto práce mám dosť času venovať sa aj športu, ktorý mám rád. Pracujem ešte vo fitness centre, skrátka robím, čo ma baví. Ja sa počas voľna učím do školy, iní majú čas venovať sa deťom alebo domácnosti. Práca je veľmi dynamická. Zahŕňa rôzne úlohy ako prácu na sklade a v predajni, zákaznícky servis, radenie tovaru, predispozície, dekorovanie. Všetko to pre mňa bolo nové. Moja rada pre všetkých nováčikov je, že nemusia mať z tejto práce obavy, pretože ich kolegovia vždy podporia a kedykoľvek im pomôžu. Celý systém dobre funguje a keď si nie sú niečím istí, vždycky sa môžu opýtať. Pracujem okolo 20 hodín týždenne podľa rozpisu hodín. Sme flexibilní a všetci vieme a aj robíme všetko. Majte sa, čau. Čau, zajtra. Ahoj. Vzťahy s vedúcimi sú v pohode. Vychádzame spolu dobre, bavíme sa spolu. Dobrý deň. Ako sa darí? Ďakujem, dobré. Rozumieme si a navzájom si pomáhame. Deichmann je slušný a solidný zamestnávateľ. U Deichmanna nie sme len kolegovia, ale aj priatelia. Čas strávený s kolegami pre mňa znamená radosť a fajn pocit. Stretávame sa aj mimo prácu. Vďaka tomu sme si ešte bližší a to nám spoluprácu uľahčuje. Vždycky sa nájde chvíľka na to, aby sme sa spolu zasmiali. Keď som vo firme Deichmann začala pracovať, dúfala som, že sa všetko rýchlo naučím a že sa dobre začlením do týmu.
A presne to sa aj stalo.